Keď piješ kávu, zastav sa a poďakuj za ňu. Pocíť, ako vonia. Pocíť tú chuť na jazyku. Sprítomni sa. Aj toto môže byť meditácia. Aj toto je vlastne niečo, cez čo tvoríš hojnosť. Vďačnosť a prítomný okamih je niečo, čo ti do života prinesie ešte viac hojnosti, pretože v tom prítomnom okamihu sme väčšinou v bezpečí a cez tú vďačnosť sa ladíme na to, že máme. A keďže my tvoríme z toho, v čo veríme, tak cez tú vďačnosť sa naladíš na to, že máš dosť, že máš hojnosť a si v bezpečí a tým pádom takú realitu budeš tvoriť. Som Marta Hata, pracujem s vedomou tvorbou reality a za mňa je veľmi podstatné to sprítomnenie sa, to bytie tu a teraz. Viac nájdeš na martahata.sk.